Ahojte, vítam vás v novom vlogíku, tentokrát to bude z Tatier. Každý rok v lete chodívame do Tatier, ale toto leto je akože hrozné podľa mňa. Akože tento týždeň má byť pekne, tak to nezakriknem, snaď bude pekne. A poďme sa spolu pobaliť. Tu mám všetky veci, čo si beriem a to ešte nie je ani všetko, ešte nejaké veci, ešte napríklad kozmetiku nemám vôbec balenú, takže tu mám takto, že môj bože. Tu mám takto, že oblečenie. A tu sa presunieme, tu mám dve kabelky, jednu menšiu, jednu takú väčšiu látkovú. Tuto mám, že háčkovanie, akože toto je plné bavlniek, výplň. Tu mám háčiky a také, labubáka si beriem. Tu mám ešte nejaké, akože ku kozmetike veci, takže tie som si vytiahla, že aby som to nezabudla. No a takto proste vyzerá moja posteľ z Temu. Ale on je tak praktický, má toľko vreciek, proste tu má vrecko zo spodu na topánky trebárs. Tuto, keď sa to otočí, tu je jedno vrecko, druhé vrecko, tu je ďalšie. A ešte tu je také obrovské, kde sú to po boku milión vreciek, takže to je úplne že úžasný ruksak. A potom tu mám ešte že kufor, tento krásny fialový. A tam pôjde vlastne moje a sestrino oblečenie. Takže skončila som pri slove oblečení, takže ideme sa najskôr oblečenie do kufra. Ja si beriem vždycky túto časť, kde sa to vlastne takto zapína, lebo táto časť, čo sa zazipsováva, sa proste zazipsuje a je ako keby menšia. Takže vlastne ja si vždycky beriem túto väčšiu. Toto je moja taká vychytávka. Poďme sa pozrieť, aké oblečenie som si zbalila. Takže jednu klasickú mikinu na von, jednu mikinu iba tam na chatu, potom čierne a rúžové rozšírené gate a takto biele tenké gate. To boli dlhé a teraz jedny, druhé, tretie a štvrté kraťase. Alebo proti džorcom. Máme tu rúžový topík, topík California, biely topík, ďalší biely topík, rúžový topík, rúžové tričko, červené tričko, ešte jedno rúžové tričko a dve trička na doma. Ani neviem, koľko toho bolo, ale veľa. Jednu sukničku a jedny šatičky. Aby som nezabudla... Aby som nezabudla na to pyžamo, takže... Aby som nezabudla. Bankošik si beriem. Ideme teraz na ten ruksak. Vlastne nemôžem ísť za ten ruksak, lebo nemám zbalenú kozmetiku, takže si idem zbaliť kozmetiku a potom poďme na ten ruksak. Kozmetika je zbalená a teraz ideme naplniť tento krásny ruksak. Neverím, že to hovorím, ale všetko sa mi zmestilo. Takže takto to vyzerá. Tu mám kabelku, ktorú si tam proste na seba. Tu mám bavlnky, z ktorých budem robiť vlastne po ceste. Robím, že deku. Ako ste si mohli všimnúť, tak tuto na posteli mám tiež deku. A teraz bude takejto krásnej rúžovej farbe. Takže mala som večeru, máme presne 19:22. Chcela som ešte mafiny piecť na cestu, nestíham. Sú to umelé nechty, ale robila som ich ja. Takto. Takto ono na tej kamere vyzerá celkom fajn, akože dosť dobre. Ale, no, není to na tej kamere vidieť, ale sú dosť špatné. Teda aspoň tá francúzska manikúra. No ale nedá sa nič robiť, idem si ich nalepiť s týmto lepidielkom Lemony Macaron. Máme tu sobotu, takže deň, čo ideme do Tatier. Včera som sa už neozvala, lebo neviem, som zabudla. Ježiš, Megina. Ale spravila som si nechtiky, takto vyzerajú. Z diaľky vyzerajú výborne, zblízka no comment.
Delia, počká pri garáži. Zábave nasleduje tá najťažšia časť a to malovanie. Hlavne maskara, babi. Pomoc, držte mi palce, lebo však vy viete, aké to je sa malovať v aute, hlavne maskaru, takže... A teraz final look, zvládla som to, snáď ste mi držali palce. No a už sme sa celkom blížili akože na miesto. Takže sme sa išli po ceste aj najesť do Koliby, kde bol aj Martin Novák. Áno, dobre počujete, Martin Novák tam bol a dal tam aj nálepku. A konečne sme na mieste v Pribyline, áno, tu máme chatu, alebo teda vlastne naši známi, ale to je jedno. Áno, že pustím na ty super. Sme tu cca už hodinku a ideme na zmrzlinu. Takže grejpová a výborná. Leží tam roh. Takže na želanie od Zuzky fotka musela byť. Tu som dostala príkaz Zuzku natočiť. Večer sa už jašila, takže áno, cez pecejko napríklad. Potom som išla kraftiť moju deku, ktorú mám už mimochodom hotovú a tuto boli šikovní čučkovia. Dobré ránko, máme tu nedeľu, druhý deň. No a ja som robila deku a mi sa stalo, že je nejaká moc akože dlhá. Ja som odmerala, ona mala mať 140 a má asi aj 160. A 20 cm je strašne veľa, takže to musím vypárať. Nechce sa mi od začiatku celé. Oh no. Objednali sme si obedík a ja mám šalát Cezar, takže snáď bude dobrý a ešte polievočku mám. Takže kurací vývar a šalátik, ktorý bol výborný, ešte som mala k tomu aj štangle a ten najlepší trdelník, aký existuje. Dám vám nejaké zábery, jak sme hrali volejbal, takže tu si ich môžete pozrieť. Pekné zábery, čo? No tu som vôbec nevedela, že ma vôbec nie je vidieť, že tam je len tráva a proste nič. Takže som to natočila odznova, šaškoviny a potom som šla hrať. Mega ma baví badminton, akože mega. Neviem, proste hádzať košíku je zábavné. A ja už som sa osprchovala, lebo akože také teplé, ako bolo a všetko. A v tom na priamom slnku hrať badminton je fakt ťažké. Teraz by som chcela spraviť mafiny. Neviem, či to nie je zlé, možno iba na plech, lebo tu nie je taká tá nádoba, kde sa proste dajú tie košičky a vždy, keď to robím bez tej nádoby, tak sa vlastne tie košičky tak rozlejú. Moje cestičko vyzeralo takto, dala som tam aj strašne veľa čokolády, lebo to milujeme na tom, keď v tom sú proste kúsky čokolády mňam. A pokračovala som s tou dekou tak, že som ju musela celú vypárať. Uhú.
Vôbec sa mi do toho nechcelo, akože absolútne, a takto to vyzeralo, takto jeden pásik. Iba takto narýchlo sa obúvam, máme tu day 3. Ideme na výlet. Viem, že vám není vidieť, ideme rýchlo. Takto, fiček rýchly. Už sme tu, ako ste si mohli všimnúť, a je tu zima, dostala som od Zuzky kvetinky. Zuzka má dneska meniny, takže dúfam, že to bude ešte zaujímavé. Pípli sme si lístky a vyviezli sme sa lanovkou hore. Bola pre 4, takže úplne ako stvorená pre nás. A nakoniec je tu aj teplo, čo sme sa bali, že tu hore bude zima. Je tu teplo, tu máme to ihrisko. Ihrisko, čo som ukázala, tak tam teraz ideme. Je to, že ihrisko srdiečko, taký niečo. Ďakujem. Miklovka musela byť, takže ja som ich natočila a pozrite teraz na Zuzku. Ja som sa bala, že proste sa nepáči, ona sa potom usmiela, bože, prečo mi to robí? Na týchto kolesách sme sa zabavili, pretekali sme tam a tak ďalej a tak ďalej, bolo to super. Ideme na zipline, do dole, už máme výstroj. A babka, využíš ako pevného tam dole. Už som bola posadená na tom lane, alebo čo to je, a tu ma pustili, bol to úžasný pocit. Keď som dochádzala na koniec, tak mi niečo povedali, z čoho som bola úplne v šoku a spravila som to, čo mi povedali, ale počúvajte čo. No brzdi! Makaj! No pochopíte to, v ceste sme mali ešte Tarzániu, takže sme to nemohli vynechať a proste sme tam išli. Ja som už prešla aj tú najťažšiu Tarzániu na Slovensku, takže už som v tom profesionál. A ako ste si mohli všimnúť, tento deň bol úplne mega nabitý. A to bol... Po úžasnom nabitom dni sa stala aj zlá vec a pozerajte aká. Niečo sa nám stalo s autom, niečo s motorom. Takže tu stojíme pri vode, pri ceste a nič. Už nám ide záchrana. Naši známi, bože môj. On je automechanik, takže snáď sa na to pozrie. Po ceste sme išli ešte do reštiky, kde som stala úžasné piťko a makové šulance. Takže taký rýchly, krátky story time. Včera, keď sme išli už proste z výletu, tak sme išli proste, že ideme do Teska, niečo kúpiť Zuzka, lebo mala meniny. A proste zrazu, uprostred diaľnice, sme proste z auta začala ísť pára, alebo teda z auta išiel proste dým a začal spomalovať, alebo také niečo proste. Ja som mala takú paniku, že nevedela som akože, že prosím, čo sa deje. Tatino išiel na kraj, akože samozrejme, sme zastali, tam sme vystúpili samozrejme. A títo naši známi, čo sú s nami na chate, alebo teda my sme u nich na chate, tak on je automechanik, takže sme na nich počkali, prišli a pozrel sa na to, nevedia presne, čo s tým autom je. Už máme dlhšie, takže možno to, neviem, ale niečo proste s ním je a nevie sa čo. A oni majú takéto veľké auto, takéto ako keby autobusové, že to je pre 10, tuším, áno. Vpredu sú traja pre 9. No, pre 9. No a my sme, že 11 išli v tom aute. Áno. V 9 miestnom aute sme išli 11, lebo naše auto, alebo teda vlastne najskôr sme išli iba 10 v tom aute. A v našom aute bol akože tatino, sme ho odviezli na firmu niekomu, s kým sa pozná, tento náš známy. A potom odtiaľ, keď sme išli z tej firmy akože sem na chatu, tak sme išli 11 v tom aute. Takže v 9 miestnom aute sme išli 11, tatino bol že v kufri. Tu vám dám aj záber.
A no, dostali sme sa takto, auto máme stále v tej onej opravárni, alebo čo to je. Museli sme potom ísť do toho obchodu s ich autom, lebo oni to majú toto veľké auto, to autobusové, a potom majú aj klasické, tak tým sme išli do obchodu kúpiť Zuzke nejaké darečky, čo by som vám tiež mohla natočiť, že čo dostala, takže ak natočím, tak vám sem dám tiež záber. A to je asi zatiaľ všetko zo včera, taký story time.